Podobne ako v HTML, aj v komponentoch pridávame štýl, takže využijeme už pripravenú značku štýl. Ideme pripraviť štýl pre tento odstavec. Ja len zmením jeho obsah. Bodka môže ísť preč. Zmažem komentár. Ideme robiť štýl pre značku P, takže P. A do množinových zátvoriek dáme dvojice vlastnosť hodnota. Takže vlastnosť farba, použijem moju obľúbenú farbu zlatého prútu. Zmeníme aj font. A font bude známy font, nie komok, ale komik. A pozrite, ako sa zmení ten štýl. Ďalšia vlastnosť po bodkočiarke bude veľkosť fontu. Zväčšíme to na 5 násobok. Máme vytvorený štýl pre náš odstavec. Je dôležité si uvedomiť, že tento štýl platí iba pre tento komponent. Keď tu budem mať nejaký iný komponent, ten bude mať vlastný štýl. Dá sa vytvoriť aj globálny štýl, ktorý platí pre všetky komponenty. Ale tento štýl je lokálny štýl.